Dobrý deň vám prajem dneska zo spodchodu, kde bývajú ľudia podzemného typu z elektriku. Tak chcel by som sa vás pýtať, že pán Šušľavý, že prečo nemáte domov? No tak ja vám chcem povedať takto, že prečo nemám domov? Tak pijem, tak fajčím. Čo pijete? Čo pijete? Kto tu pije? Pozri. Vidíš? Víno, Všetko to je plastiko. Že zabíja ich to. Ideme zenky do otázky ďalej. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať na školenie bezdomovkyni, že čo by sa na podstromček? Veľké kokoty a 4 mašle. Kto by jeho dal, to nevíme. A vás, pán inžinier, sa opýtam, že čo hovoríte na pervitín? Pervitin to je dokonalá věc, která byla dobře vyrobená za účelem toho, aby se lidi měli lepší a lepší a lepší a lepší. A to sa opýtam ešte raz. A berete drogy? Pravidelně. A máte to rád? Keby som neměl rád, tak to nebudem rád. Dobre. Čiže vás sa lúči sa Jebo Peťo zo zbytočnej televízie od Los Bezos. No, na YouTube.